Dneska ti ukážem, ako čo najlepšie skúmať kávu. Vlastne vy ste si vypýtali tento návod. Je to botanický suvenír, takže vám len nejakým spôsobom predstavím, ako to možno pripravujú domorodci a ako ja osobne by som to vyšperkoval do čo najlepšieho spôsobu. Takže rozhodne nikoho nenabádam. Ideme sa trošku kultúrne vzdelať o nejakej novej bylinke. Takže poďme na to. Hneď na začiatok potrebujem povedať, aby som nezabudol samozrejme, že skúmať treba buď na lačný žalúdok, alebo aspoň 5 hodín nejesť. Takže v skratke, čo všetko budeš potrebovať, bude to hlavne takýto strainer bag, jak nie, no tak môžeš použiť aj ponožku, ale je veľká výhoda mať takéto veľmi jemné vrecúško so zipom, aby ti to nevyliezalo. Potom samozrejme budeš potrebovať kávu, obe tieto veci mám aj ja na šope, keby si chcel skúmať niečo odo mňa. Potom podľa mňa základná surovina, ktorú ja používam, je kokosové mlieko, ale musí byť proste to originálne, nie nejaké nízkotučné. Tým, že káva-laktóny obsiahnuté v káve sú tukorozpustné, tak je toto veľmi podstatná zložka. Ako ďalej budeš potrebovať samozrejme aj vodu, lebo nebudeš to robiť len v tom mlieku, to je len ako taký prídavok, aby si do toho dostal nejaké tuky a dosiahol čo možno najlepšie skúmanie. Poďalšie nejaká miska, aby sa ti to dobre spracovávalo, aby si tam mal dosť miesta, nech si nezakýdaš celý svoj pracovný priestor. A možno ako posledná vec, dá sa to možno nejako odhadnúť aj na lyžičky, hej, ale ja osobne používam váhu, aby som vedel teda, že koľko som toho presne tam dal. OK, takže v rýchlosti mám tu nachystaný strainer bag, v podstate si nejakým tým spôsobom odvážim zhruba 10 gramov, hej, ale to už keď si otestuješ po tom prvom raze, tak budeš vedieť, že koľko tebe zhruba vyhovuje. Ja sa pohybujem skôr niekde okolo tých 15, ale toto by mohlo stačiť na ten prvotný výskum. Vlastne zapneš si ten strainer bag, dáš si tu povedzme, že 2 deci vody možno. Ja už tam tak nejako v oku. Ako ďalšie pridáš to fajnové mliečko. Nemusí toho byť veľa. Dal som tam možno tak 0,6. Toto celé si rozmiešaš v tej vode, aby sa ti to nejakým spôsobom rozmiešalo. A potom budeš robiť jednoduchú vec. A to je, že budeš tú kávu v podstate takto mačkať a masírovať v tom bagu. Hej, a toto by si mal robiť, dajme tomu, aspoň 10 minút. Teda hovoria, že 8, 10, niekto povie 15, ale ja to robím vždy takýmto istým spôsobom a vždy bol ten výsledok veľmi dobrý. Takže potom, ako toto vymačkáš 10 minút, by si to mal mať celé hotové a dokonca tento proces môžeš ešte znova opakovať. Teda znova si do tej misky naleješ 2 deci vody, znova v tom takto isto vymáčaš ten bag a ešte by to malo byť znovu použiteľné na ďalšie skúmanie. Takže idem to tu ja masírovať ešte asi ďalších 8 minút. A ukážem ti, ako vyzerá potom ten konečný výsledok. Takže ja mám hotovo, mačkal som to tu 10 minút, aj vždy proste to len namáčaš, alebo to proste stále stláčaš v tej vode, kým z toho nevymačkáš všetky dané účinné látky. Ako možno, ak sa na to pozeráš, tak ti to príde strašne komplikované a že je to nejakým spôsobom veda, ale ak to nejakým spôsobom začneš robiť častejšie, tak si v tom nájdeš nejaký ten svoj rituál a budeš mať nejaký ten svoj chill pri tom danom skúmaní, hej, nechcem hovoriť, že príprave. Takže takto nejako vyzerá hotový produkt. Vďaka tomu kokosovému mlieku to fakt, že krásne vonia a ešte lepšie to potom vyzerá na poličke. Takže toľko za mňa tuto na kavičku k tomu postupu. A dúfam, že tvoje skúmanie tiež takto dopadne. Takže toľko asi odo mňa ku skúmaniu kávy. Je to v podstate môj overený spôsob, ktorý som nejako postupne vyšperkoval a aspoň ja osobne si myslím, že keď spojíš toto a skúmanie s lačným žalúdkom, že to bude úplne iný level ako niečo, čo ty konec koncov nevieš spraviť správne. A keď to prvýkrát skúsiš pripraviť podľa nejakého takéhoto spôsobu, tak uvidíš, že
niečo na tom určite je. Takže ak ťa bavia takéto videá, rozhodne mi tu nezabudni nechať odber. Ak by si chcel nejakú kávu na výskum, tak samozrejme, že si ju môžeš objednať u mňa na shope, volá sa RPCBD, rovnako ako tento profil. A ďakujem, že si to pozeral do konca. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!